všimli? Vy ma tu rušíte! Bože, čo to ako je celé? Tak to pozor. Dovolte, aby som vám predstavil, toto je teleport. Teleport. Prostredníctvom môjho vynálezu sa môžete premiestniť kam len chcete. No, má však ešte jednu malú chybičku. V podstate ide o to, že pri prechode časom a priestorom sa z vás v určitom momente môže stať absolútne iná osoba. Tak to vyskúšajme. Si sa zblázni? Ale kedy sa dostaneš do Svidníka zadarmo? Marián Kolomazník. Mazník. Vyšný Pupenec. Nec. 28. 28. Povedz ty, Helena. Ja. Helena Riedka. Strmá nad stolicou 3. Stolicou 3. Aká? Strmá. Stolica? Riedka. Slečna, prosím vás. Asi nepočuje. Ja si skúsim, mám takú fintu, skúste. Počuješ ty, Helena! Čujem, ty bolo! Počujem. Prajem vám príjemný deň. Môžem vám nejako pomôcť? My to sme chceli vedieť, že kde sme. Štipria. No amen, tma. Štipria, Albánsko. Hlavné mesto Tirana. Rozloha 28 748 km štvorcových. Počet obyvateľov 3 565 000. Susedia Srbsko, Čierna hora, Macedónsko, Grécko. Úradné jazyky gréčtina, srbština a rumunčina. Bunkre sú úplne všade a preto využívajú úplne iné účely. Tak napríklad ako originálne reštaurácie. Čaute, bratia, čaute! Zletá diesel máš? Ty 650! Ty odroň. 570. Moje deti mi pevno dobre, no. Pozor, tu sa jedná o dôležité veci, nám sa stratilo človek, persona, likvidáta, shit. Ono sa to čas od času stáva, že vám tam sú niekto len tak sa neznie. A toto tu sa nazýva Hortobádi pusta, pretože niektorí nazývajú túto trávnatú step aj Malé Mongolsko. A poďte za mnou, ja vám dám najed. Kde sa práve teraz nachádzam? Na Reykjavíku, Islandu. Na Islande. Dovolte mi, že sa predstavím. Moje meno je Grof Sfoa a som rodený Francúz. Helena Riedka, strmá nad stolicou 3. Ja som biskup z Theodeur-Hell. Helena Riedka, strmá nad stolicou 3. Prosím vás, kde sa to vlastne nachádza? Nachádzate sa v Andore v 13. storočí. Čože? Čo poviete? Bolo to celkom príjemné a poučné, nie? Čo tam čukáte? Viete čo? Ideme do Litvy, priatelia. Ale...